Počkaj. Čo sa s tebou Hľadal deje? som ťa. Nevieš, či už je známy ten anonym? Nie, ale myslím, že to už dlho nepotrvá. Aha. Toto je super tajné. Ten, čo to písal, mi povedal, že to môže čítať on a osoba, ktorá píše odkazy. Neboj sa. Tento odkaz iste odovzdám. Dobre. Čau. Keby tak vedeli, že tie odkazy píšem ja. Riaditeľ Gandia práve získal nové auto. Kde na neho asi tak zobral? Z jeho malého platu? Alebo je to darček od vplyvného politika za to, že nepotrestá jeho syna tak, ako by mal? To nie je možné. Dobre, pán Bustamante, som vám vďačný za to auto, ale... Čo? Nepáči sa vám tento model? Nie, vôbec nie. Páči sa mi. Veľmi sa mi páči. Presne taký model som chcel, ale viete, mám pocit, že je to až príliš drahý dar. Takže týmto sme vlastne vyrovnaní. Vlastne, áno. Ale aj tak by som vám chcel, ak mi to teda dovolíte, povedať niečo o Diegitovi, pretože si myslím, že s ním treba niečo robiť. A ak sa bude ďalej takto oddávať pitiu... Chcete mi tým naznačiť, že môj syn je alkoholik? Nie, to vôbec nie, pán Bustamante. Ja som nič nenaznačoval, ale myslím si, že Diego sa správa zvláštne. Pravda, že vezmem si ho na starosť. Budem ho sledovať, nebojte sa. Viete, ten problém si myslím, že prichádza asi z domu. Počúvajte ma dobre, Gandia. Vy nie ste nikto. Nikto, tak mi nedávajte rady, ako mám a nemám vychovávať svojho syna. Rozumiete? Áno, pane, perfektne. Bola to iba pripomienka. Ja nie som nikto, aby som vám vravel, ako máte vychovávať svojho syna. Áno, pane. S radosťou. Som vám k službám. Pravda, že áno. Samozrejme. Ďakujem. No, Čo sú to za spôsoby? odkiaľ máš to nové auto? To je dlh, ktorý mala komisia členov klubu tejto školy a takto mi to splatili autom. Prečo potom všetci hovoria, že ho kúpil pán Bustamante, aby si kryl všetky tie špinavosti, ktoré robí jeho syn? Pretože všetci radi vymýšľajú hlúposti. Odkedy moja dcéra verí hlúpym klebetám? Chod do svojej triedy, už si tam dávno mala byť. A viac o tejto téme nechcem počuť. Potichu ste všetci krajší. Potichu ste krajší. Počúvam vás. Prepáčte, môžem vojsť? Pravdaže, prečo tak neskoro? Bola som na riaditeľstve, prepáčte. To je v poriadku, sadnite si. Ďakujem. No jasné, na Sústreďme riaditeľstvo sa. poprosiť o privilégia. Ako vždy, keď sa chce Slečny, uliať. utíšte sa. Toto kto napísal? To bola Selina alebo Laura. Konečne. Potrebujeme trošku oddychu. Počujte, nemôžem uveriť, čo všetko sa musíme naučiť. Ani ja nie. Nič mi nejde do hlavy. Po týždni už nebudem vedieť ani, ako sa volám. No, nepodceňuj sa. Ak sa tomu začneš venovať, všetko zvládneš. So mnou dnes nepočítajte. Zobuďte ma na budúci týždeň. Ďakujem. Hneď sa vrátim. Kam ideš? Na skúšku. Na skúšku čoho? Potom ti to poviem. Skúška čoho? Jednej tanečnej skupiny. Akej skupiny? Ty si tam včera nebola. Naša škola má exkluzívnu skupinu, ktorú riadi jedna prázdna hlava. Naša kamarátka Mia. Čo?
je zaujímavé. Prečo čítaš ekonomiku? Taký predmet predsa nemáme. Mia, to je môj problém. Áno? Čo je? Prišla si ma pozvať von? Ó, nie, prepáč. Ja nerobím dobročinné aktivity. Prišla som sa porozprávať o Seline. Prečo sa o nej chceš rozprávať? Pretože je to moja najlepšia kamoška a nedovolím, aby trpela kvôli nejakému cvokovi, Tak ako si ty. Seline, počúvaj, Selina sa má pri mne fajn. A teraz ma ospravedlň. Mám prácu. Nie. Ešte som neskončila. A myslíš si, že toto sa jej bude páčiť? Mia, Lupita je moja dobrá priateľka a Selina o tom vie. Jasné? Ale... Vieš čo? Niečo to predsa znamená. Takže priznáva, že ste niečo robili. Znamená to, že ty chodíš za mnou. Čo ťa na mne zaujíma? Ty ma vôbec nezaujímaš. Nie? Nie. Zaujímajú ma viac húsenice ako ty. Bude to tým, že nemôžeš pochopiť, že Selina nemá také schopnosti ako ty a predsa môže mať frajera? Tak toto nie je pravda. Táraš. Úplné hlúposti. Ty ju nemáš rada. Jediné, čo k nej cítiš, je ľútosť. Nechaj ma na pokoji, si šibnutý. Mia, čo si myslíš, že som hlúpy? Ona je pre teba iba projekt. Ty... Prepáč, jeden z tvojich A na projektov, toto si ako áno. prišiel? Kto ti to povedal? Selina. Zabávaš sa rozprávaním o O mne? tebe a o veľa iných veciach. Varujem ťa, kouboj. Dobre poznám také typy, ako si ty. Nedovolím, aby si ublížil mojej najlepšej kamarátke. Neboj sa, ja nie som kolúči. Ktorý manipuluje ľudí. Ty čo vieš o mojej rodine? No ja neviem nič o tvojej rodine, ale je známe, že si expertka v manipulácii. Áno. A od koho si sa to naučila? Od tvojej rodiny. Ako môže toho toľko vedieť niekto, koho nikdy neprídu pozrieť, s kým sa nikto nerozpráva a nikto mu nenapíše ani jeden list? Ty nemáš ani najmenšie tušenie, čo to znamená mať rodinu. Pravdu povediac, moja rodina je zničená vďaka tvojmu ocinkovi. A ty za to zaplatíš.